Takže čaute, ja som Michal a vítam vás v mojom ďalšieho videa. Toto video bude Rubikova kocka versus Dan Pezzanci. Rovnako zaskremblované a porovnám si časy s nimi. Začnem Dianom. Tak. Dobrý čas. Som spokojná. Idem na Rubik Cube. Ty kokso, dobre, poď minútu s touto kockou. Takže toto by bolo z tohto videa všetko. Nemám už žiadne kocky, ktoré by som mala dvakrát. Ešte ma napadlo, že by som zaskramblovala rovnako aj dvojku a ako aj trojku. A tak si to nejako porovnáva, neviem síce ako, ale nejak. Tak ak sa vám to páčilo, tak nezabudnite dať like, odoberať, zdieľať. To už bolo všetko. Takže čau.